Aj v tomto roku organizujeme už tretí ročník športových dní seniorov Liptovského Hrádku. V mesiaci apríli to bol stolný tenis a volejbal a v dnešný krásny deň sme sa stretli na ľahkej atletike. Dôchodci štartujú v dvoch kategóriách, a to do 65 rokov a nad 65 rokov. Disciplíny, v ktorých štartujú, sú beh na 60 metrov, ženy, muži, chôdza 400-800 metrov, ženy, muži. Ďalej muži súťažia v kope na malú bránku, ženy v hode válkom. Potom si zmerajú svoje sily v hode granátom na cieľ a v hode kriketkou do diaľky. Poslednou disciplínou, ktorú uskutočnia len muži, je vrh guľov. Ja už som sa tešila od minulého roka, lebo som bola v Lani prvýkrát, veľmi sa mi to páčilo. A včera som sa potešila, že nám vyjde krásne počasie. Veľmi sa mi to páči a budem pokračovať určite aj ďalej. Ja sa veľmi teším, ja som tu za klub Tesla. Ani som sa nerozhodla, že, či budem pretekať, ale som sa pokúsila v behu a celkom sa mi to podarilo. A ďakujeme pani magistre Mikovinovej, že sa obetuje a že zorganizuje takéto úžasné podujatie, ktoré má pokračovanie aj v okresných krajských a dokonca celoslovenských pretekoch. Po dobrých výkonoch najlepší pretekári budú odmenení diplomami, ktoré nám poskytol Mestský úrad v Liptovskom Hrádku a všetci si pochutia na dobrom guláši. Dneska sme pripravujeme guláš asi 100 porcií. Ženy nám pomáhali zemiaky počistiť, meso a cibulu sme už mali včera s pani Šingliarovou a s mojou ženou sme pripravili meso. Vodu sme si nanosili na ten guláš spoza páča, lebo to je voda najlepšia na guláš a celkové polievky je vynikajúca. Pre televíziu Liptovský Hrádok, Mária Mikoviniová.